Понеже ще приближно пред мешацом публики представили младши децински групи на великоносним концерту, стејна година шчивителе могли патри з их старших колегов зо хору, музичних и танечних секцијох и тих, ktorí mali solistični točki. Okreme zamerkovani i privitani bol nastup veteranov Doma kultúry. Vekšina tých sekcijoh už vytvorila i značni plasmani na smotroch, ktorí poteraz otrimani. Тоти смотри, ktorí máme to všetko teraz zakončujú praktično obštinský, zónsky smotri i teraz počínajú, ja še nazdávam, že budeme mať na pokrajinských smotroch tiež tak, či špivácké grupy, či folklórne sekcie, ale hlavnom, jak i každého roku my, praktično každého roku máme na pokrajinských smotroch svojich predstaviteľov. Najznačnejší úspech za teraz zaznačil recitátor Miroslav Malacko, ktorý na republičnej smotri zavžal 5. mesto a včera večer še publiky predstavili jak špivač. Može očakovati i novi uspjehi i plasmani i vecej sekcijoh, ali za všetkých amateroh to bula i svojefajtova generalna proba pred Červenú rúžu, ktorá še motri ima zo mešac i pred vecej hostovanjami, ktorí ich prez ljeto čekaju u žemi i inozemstve.